Zatiaľ tu vidíme len stromy. Nie, veľa výhľadov sme nemali šancu vidieť. Čiže z tejto strany na vtáčnik ísť nie je boh vie čo. Možno, že z druhej strany od Handlovej je to lepšie. Lepšie. Toľko. A toľko z mojej strany. Tvoje pálko. Tvoje pálko. Nie je to špatné, ale málo výhľadu, presne ako ukávíš. Sem tam sa nám naskytol nejaký ten výhľad. Potom sme mali o tom, ako taký prehľad. Ale sme sa najedli, to je hlavné. A preto, pre tvoj smet sme spravili, to sme sa napili. Máme prehľad. Tonic s džinom. Čiže iba Tonic. s budišom. Aha. No, vyzerá, že nie sme unavení, ale sme. Teda ja osobne. Ide to. Vážne. Nesmie sa tam za tým oným monitorom. Stromom. No. Poď, aký strom. No, taký dokrútený. Ja idem tam. To ani nič pekné není. Ale vieš čo je to pekné? Ticho, príroda, tie naše tliapy, šušti, tu šeličo. Ticho. Iba kameru počuť. Iba kameru. Nehuč tu ty. Neuč tu ty. Tak do hučenia.